nás naučil, že skutočné veci sa dejú potichu, nenápadne, no majú silu meniť všetko. Či je niekto najlepšie pripravený na manželstvo, myslím, že by si to vyhrali práve vy. To je zmysel manželstva, byť sebe navzájom darom. Jaká si krásna. A hlavne máte jeden druhého. A taktiež celú rodinu a všetkých ľudí tu, ktorí sú s nami, ktorí stoja za vami.